Autofokus, alebo teda automatické zaostrovanie, je už funkcia objektívov, na ktorú sme si akože dosť zvykli. Avšak je veľké množstvo objektívov, ako napríklad tento anamorfický, ktorí túto vlastnosť nemajú. No a čo ak vám poviem, že existuje niečo, čo vám tú vlastnosť dá? Tí, čo ma sledujete už dlhšie, budete vedieť, že ja už som o takomto autofokuse video robil. Bolo to značky PD Movie a je to vlastne takýto motorček, ktorý má to ozubené koliečko na nejaké preostrovanie a zároveň má vstávaný lidar. Fungovalo to veľmi jednoducho, vy ste zobrali tento motorček, nasadili ste si ho na váš objektív, nakalibrovali ste ho a už v podstate lidar sa chytil objektu, ktorý je pred vami a prepočítaval tú vzdialenosť a na základe toho vám spravil autofokus. Prišla firma DJI, ktorá už voľakedy predstavila svoj lidarový systém autofokusu. Na to, že to bola prvá vec, to fungovalo veľmi fajn, ale fungovalo to iba na tej ich kamere Ronin 4D alebo na stabilizátore Ronin. Ale DJI prednedávnom predstavilo tento systém ako samostatnú jednotku. Ak hovorím, že prednedávnom, tak je to, myslím si, že asi pol roka, ale ako vieme, tak sme na Slovensku a tu dodanie vecí trvá strašne dlho. Tieto tri veci sú všetko, čo ja potrebujem a viem to namontovať na akúkoľvek kameru alebo na akýkoľvek objektív. Nazval by som to, že nájdete také dve verzie tohto celého systému. Buď máte DJI Focus Pro Creator Combo alebo DJI Focus All-in-One Combo. Toto, čo mám ja, je Pro Creator Combo, pretože to je verzia, ktorá mne stačí. Ten najväčší rozdiel medzi nimi je, že v tom All-in-One Combo máte taký Pro Hand Unit, kde vy v ruke máte samostatnú jednotku pre, dajme tomu, prvého asistenta kamery, ktorý vie ovládať tri motory naraz. Celý ten systém vám príde v takejto taške, ktorá už je predpripravená na to, ak by ste si vy chceli dokupovať ďalšie veci, ktoré ja nemám. Sem vlastne by ste vedeli dať všetky tri motory. Tu máte ten samotný lidar, tu mám grip, ktorý budem držať a táto časť je presne na ten hand unit. Tri najdôležitejšie časti toho balenia je samotný lidar, to je v podstate náš mozog, ktorý ovláda a sníma všetko to, čo je pred kamerou a na základe neho vie vám ovládať ten motorček, aby vedel, ako má preostriť. Novinka v ňom je, že tu máte kameru. Tá kamera je asi najväčšia pridaná hodnota oproti tejto verzii a to preto, lebo vy na tomto gripe vidíte obraz, ktorý táto kamera sníma. Samotný grip je v podstate iba toto, táto zvyšná časť je baterka, ktorá napája všetky tri zariadenia, čiže nemusíte dávať baterku do každého jedného, všetko si čerpa z tejto baterky. DJI samozrejme má aj verziu, kde je tá baterka dlhšia, ktorá vám vydrží až 12 hodín. Táto si myslím, ak si správne pamätám, že vydrží okolo 2,5 hodiny. Čo vo finále nie je problém, pretože máte tu USB-Cčko a viete vlastne fungovať nepretržite. Čak by som mal, dajme tomu nejakú Vmatovú baterku na tej kamere, opichnem si od ťa USB-Cčko, pichnem ho sem a automaticky to napája nepretržite. A samotná vrchná časť toho gripu vám dáva všetky tieto veci dokopy. Je určená ako pre laváka, tak i pre praváka, je to v podstate na vás, viete si to veľmi jednoducho premontovať. Vyzerá to v podstate takmer jedna k jednej ako tá základňa klasického Roninu stabilizátoru. Ten najväčší rozdiel v tom ale je, že zo zadnej strany vy máte dve USB-Cčka, tie káble samozrejme máte balení, ktorým sa vy napojíte aj na ten motor, aj na ten lidar. Z druhej bočnej strany máte ďalšie USB-Cčko a to je pre možné ovládanie vašej kamery, pretože máte tu takýto record button, ja keď si ho stlačím, moja kamera vie automaticky nahrávať. Pozrite si určite, ktoré sú vaše podporované kamery aj cez Bluetooth, pretože niektoré kamery, ktoré majú Bluetooth, nepotrebujú už ani tento kábel a cez ten Bluetooth si to automaticky spárujete, stlačíte nahrávanie, kamera vám začne nahrávať. Výborná a praktická vec. Zo zadnej strany máte klasické kolečko na to preostrovanie a tlačidlo, ktorým si vy resetujete alebo udržiavate fokus. V samotnom balení ešte nájdete 15 mm rod. Výborná vec je, že tu máte aj základňu. Z tejto strany vy viete to namontovať zo spodu vašej kamery. Sem si napojíte rod a už tu si môžete dať vaše preostrovacie kolečko. V podstate k tomu nepotrebujete žiadne ďalšie príslušenstvo kupovať. Samozrejme USB-Cčkový kábel, veľké množstvo šrobov, aby ste si toto vaše príslušenstvo vedeli dobre upevniť k vašej kamere. Ak by ste na vašej kamere dámy to mali klietku, tak je tu už možnosť napojenia tohto na torailu už aj s tým držiakom na 15 mm rod. Čiže takto z boku to viete pripevniť k vašej kamere a máte opäť ďalšiu možnosť, ako si to vy viete celé dať dokopy. A tuto v podstate z boku by som si to ja vedel takto napojiť, pripevniť a už to mám na mojej kamere. Ak by náhodou trebalo, že to nemáte v nejakej ideálnej polohe, viete si to tu predložiť, šrobom spojiť a opäť napojiť. Už je to na vás, že akú vzdialenosť toho gripu vy chcete a čo vám bude vyhovovať. A potom je tu možnosť aj z vašeho, dajme tomu, fotoskla alebo nejakého vintageového skla pomocou tejto gumy si spraviť také tie zúbky, aby vám ten motorček vedel podľa toho presne ostriť. Na úvod, čím teraz začínam, ja zoberiem moju redku, na ktorej už mám klietku, ktorá je prispôsobená na ten Atorail.
Čiže ja to mám rýchlejšie v tom, že ja to veľmi jednoducho iba takto zacvaknem. Ja som si tu z boku dal ten Natorail, pripevním to tam pevne tak, aby zúbky motora pekne zapadali do zúbkov toho objektívu. Teraz môžem zobrať USB-Cčko, ktoré si ja pichnem do toho motoru. Samozrejme správne si pozrite, ktoré budete dávať kde, pretože na jednom je napísané, že je to na motor a druhý je na lidar. Posledná vec, ktorú ja potrebujem pripevniť, je tento lidar. Ten lidar je za mňa osobne trošku nešťastne spravený pre práve kamery, ktoré už sú dopredu narigované, lebo máte tu taký ten klasický držiak do tých sánok toho blesku, ale máte zo spodu aj závit, čo je síce fajn, ale kebyže toto samostatne sa tu zo spodu dá rozobrať a ja si to tu viem nejak iba takto pripevniť, aj v podstate takto bolo by to fajn. Sú niektoré firmy ako napríklad Condor Blue, ktorá vyrába priamo klietku na tento lidar a už také lepšie prichytenie cez nejakú Magic Armu alebo nejaké klemy, aby si to vedeli dať na tú kameru naozaj lepšie, pretože nie vždy tieto sánky tu máte. Takže keďže je zo spodu závit, ja som použil veľmi jednoducho Magic Armu, do ktorej som si to našroboval a v podstate veľmi jednoducho takto na tej Magic Arme pripevnil. A už si to ja teraz iba tým USB-Cčkom opäť pripevním do tej mojej handly. Veľmi podstatná vec, snažte sa ten lidar mať čo najbližšie k tomu objektívu a čo najviac na stred. Pretože toto je tá kamera, ktorá by vám mala snímať čo najviac jednak jednej to, čo vám sníma ten váš objektív. Máte tu možnosť automatickej kalibrácie toho motoru. Čiže keď vy tento systém zapnete, motor si automaticky nabehá ten váš objektív, aby vedel, čo je minimálna preostrovacia vzdialenosť a čo je maximálna. Viem si tu pretnúť 3 módy. Autofocus mód, manuálny mód a potom AMF mód. AMF mód funguje v podstate kombinácia toho autofokusu a manuálneho fokusu, ktorý by som chcel ovládať ja. Funguje to veľmi jednoducho. Vy keď sa tu pozriete, ja týmto môžem ovládať ten môj motor. On si samozrejme začne čo trackovať, čo chce v autofokuse, ale ja môžem to kolečko chytiť a manuálne si ešte dofokusovať to, čo ja chcem. V momente, keď ho ja pustím, automaticky sa mi vracia do toho autofokusu. Je to veľmi praktická vec práve z toho dôvodu, že tu vám vie rozoznávať tváre a po najnovšej aktualizácii aj dajme tomu auta. Čiže vie trackovať človeka. V momente, ako náhle by osoba vyšla z nášho záberu, tak už ten lidar nevie úplne, čoho sa má chytiť. Ale dajme tomu, ja by som chcel, aby to ostalo preostrené na tej vzdialenosti, v ktorej moja osoba vychádzala. Tak tesne predtým, ako ona vyjde, ja podržím to ostriace kolečko, budem cítiť jemný odpor, ale v podstate môj záber mi ostane. Čiže nemôže sa vám stať, že vám to preostri tam, kam vy nechcete. Čo sa týka ešte samotných funkcií tohto systému. Keďže tu je umiestnená tá kamera, tak ja sa nemusím báť napríklad zlých podmienok. Keďže to je nejaká kamera, ktorá si automaticky doťahuje nejaké ISO a tieto veci, tak posledne ten systém vám vie rozoznať, že tu sa nachádza nejaká osoba a toho sa drža. Pri tejto verzii, ak boli horšie svetelné podmienky, tak ste si pridávali takýto špeci magnet k vám, dajme tomu pod tričko, a ten lidar sa automaticky vedel chytiť a vedel vám tú vzdialenosť lepšie určovať. Tu sa toho nemusíte báť a nemusíte ani nič pod tričko niekomu dávať. Tu tá kamera naozaj funguje veľmi intuitívne a vie aj v horších svetelných podmienkach fungovať veľmi dobre. Tým, že tento systém používa kameru, ktorú si vy viete aj dvojnásobne kropnúť, tak naša vzdialenosť, na ktorú vie tento lidar fungovať, je až na úrovni 20 metrov. Čiže máte tu také dva módy. Máte wide mód, kedy dajme tu máte nejaké široké sklo, vymyslím si nejakú 16, tak máte ten štandardný mód, kde vy fungujete od 0 do 10 metrov, ale keby ste mali dajme tu nejaké dlhšie sklo, tak si to tu ja viem kropnúť a fungujem od 10 do 20 metrov. Myslím si, že 20 metrové fungovanie je dostatočné na to, že keď tu dám nejakú 85, tak viem fungovať naozaj aj s autofokusom. Pri samotnom spustení vy si musíte aktivovať tento produkt, čiže je to cez aplikáciu DJI Ronin. Vy si tento produkt aktivujete a doporučujem vám ho rovno aj aktualizovať. Aktualizácia vám priniesla možnosť trackovať aj auta, ale zároveň vám priniesla možnosť ukladať si až 15 presetov kalibrovania vášho objektívu. Doteraz tam boli 3 možnosti, teraz DJI pridalo až 15 možností. A zároveň v tých možnostiach už vybral nejaké predsetované režimy. To znamená, že si môžete pozrieť, aká značka vášho objektívu, aké ohniskové vzdialenosti a ak to tam už je, vy kalibrovať nič nemusíte. Keď sme už pri tej samotnej kalibrácii, poďme si vysvetliť, ako táto kalibrácia funguje. Na úvod odporúčam dať vašu kameru na statív. Na začiatku si musíte nastaviť ohniskovú vzdialenosť vášho objektívu. Následne potom vás systém vyzme, aby ste nakalibrovali motor. Na stenu si nalepte focus assistant, ktorý máte v balení a postavte sa do vzdialenosti 1 metra. Na obrazovke tohto systému vám aj ukazuje vzdialenosť, čiže nepotrebujete na to nastavenie meter. Keď ste v tejto vzdialenosti 1 metra, preostrite váš objektív a potvrďte to. Následne sa presunte do vzdialenosti 4 metrov a opakujte tento proces. Posledná vec, ktorú musíte spraviť, je zmerať vzdialenosť od prednej hrany lidaru až po váš čip. Úroveň vášho čipu máte takýmto špeciálnym znakom na kamere označený. Po celom tomto procese sa váš profil uloží a do budúca nemusíte už nič ďalej nastavovať. Jediné, čo si budete meniť, keď budete inak rigovať kameru, je vzdialenosť od prednej hrany lidaru po ten váš snímač.
Po tomto procese sa systém automaticky prepne do autofokusu. Ďalšia podstatná vec je, že tieto profily sa vám ukladajú do motoru. Nie do tej handly, ale do motoru. Čiže ak by ste mali, dajme tomu, 3 motory a zmeníte si na tomto vlastnosť, že OK, toto nie je fokusový motor, toto je motor na, dajme tomu, zoom, tak tie profily tam nenájdete. Na toto si treba dať pozor a práve kvôli tomu si myslím, že tu máte tieto nálepky, čo som spomínal. Tento systém funguje veľmi super, pretože máte to naozaj dotykový displej, kde si ja viem nastaviť intenzitu toho môjho motoru, či teda potrebuje veľkú silu na ten objektív, pretože niektorý naozaj môže byť už časom, alebo nejaký vintageový, že to môže ísť ťažšie. Avšak tieto nové Cinema Sky idú veľmi hladko a tam si myslím, že nie je problém. Môžete to nehať kľudne na to medium, tak ako ja, to vám stačí. Keďže tu máte aj toto a mali by ste nejaké staršie sklo alebo fotosklo, tak si viete nastavať ten štartovací bod a ten konečný bod. Je to práve to, aby ste sa dostali od tej najmenšej preostrovacej vzdialenosti na tú najväčšiu. To všetko sa tu dá nastaviť. Ďalšia výborná vec, čo sa dá nastaviť, je toto kolečko, že ako má byť veľmi citlivé, pretože niekedy sa vám stane, že potrebujete preostrieť iba trošku, ale pohnete s tým a už vám to odbehne pol metra dopreč. Tú rýchlosť toho si vy samozrejme tu viete nastavať. Zároveň si viete nastavať aj intenzitu toho autofokusu, či má byť veľmi senzitívny, alebo v podstate bude mať nejaký pomalý dobeh, že OK, keď sa to stratí z tej ostrosti, tak pomaličky to dobehnem, alebo hneď rýchlo, aby ste to mali 100% ostré vždy. Ja mám rád takú strednú cestu, pretože mne nevadí vidieť takéto jemné preostrenie, je to také o mnoho viac prirodzenejšie. Jedna z posledných vlastností, ktoré máte, je v podstate reakcia toho vášho lidaru. Keď si tu necháte možnosť zvájať, tak v podstate tá kamera, ktorá tu sníma, snaží sa z toho celého obrazu vybrať niečo, čo sa môže chytiť, či už je to tvár, alebo je to auto, alebo nejaký predmet. Ako náhle by ste mali vy dvoch ľudí na tom zábere, tak presne tým kolečkom si vy viete vybrať, že ktorého trackovať. Čiže vlastne to tým kolečkom iba potočím, s tým spodným tlačidlom si to potvrdím a už automaticky moju postavu má v tom žltom a tá kamera trackuje tohto človeka. Potom tu máte druhú možnosť nastavenia a to je Flex Spot. Keďže tá obrazovka je dotyková, ja si na tej obrazovke viem označiť, čo má tá moja kamera sledovať. Keď chceme toto sledovanie potvrdiť, stlačím opäť ten gombík zo spodu, ukáže sa mi ten žltý štvorček a mne to začne trackovať a keď už v podstate nechcem tento záber, znova to stlačím a resetne sa mi to do pôvodného stavu. Ja si myslím, že teoretických častí už by bolo, poďme si vyskúšať, ako tento systém funguje v praxi. Za mňa osobne výborný systém, ktorý fakt funguje. Neviem, či by som to úplne odporúčal lajkovi, pretože naozaj potrebujete mať čosi otočené a potrebujete chápať, ako tento systém funguje, aby ste to vedeli dobre nakalibrovať, aby ste vedeli, že kedy čo má ako fungovať. Ja budem len rád, keď to aj lajci skúsia, ako nemôžu napísať do komentárov, že som sa mýlil, že je to naozaj blbúvzdorné a funguje to 100%. Tento systém je naozaj fakt, že standalone, kde sem dáte iba baterku, nakalibrujete to a nemusíte dávať prídavné veci. Avšak ten DJI-kový systém vám ponúka o mnoho viac možností, kvôli ktorým je za mňa naozaj perfektný. Ja vám ďakujem veľmi pekne sledovanie, ďakujem, že ste toto video dopozerali až do konca. Kľudne mi dajte odber, ak ho tam ešte nemáte. Budem veľmi rád, pretože chystám ďalšie video o novinkách, ktoré boli predstavené v septembri a oktobri. Samozrejme môžete napísať do komentárov, ak máte nejaké iné otázky o tohto systému. Verím, že som odpovedal na všetko, čo sa dalo. To je od mňa všetko, zatiaľ sa majte a čaute.